Stratené mobily, kľúče, cestovné tašky či okuliare. To všetko väčšinou končí na mestskej polícii, ktorá musí každú vec zaevidovať. Na mestskej polícii máme vytvorenú evidenciu, tzv. Knihu strat a nálezov, do ktorej sa každá vec zaeviduje, má svoje číslo. Väčšinu oznámov o stratených predmetoch zverejňujeme aj vo videotexte našej televízie. Napriek tomu sa o ne hlási veľmi málo ľudí. Určite sú medzi nimi ľudia aj tu Bardejovčania, ktorí majú možnosť sledovať Bardejovskú televíziu a skutočne je veľmi, veľmi nízky záujem. So stratenými vecami má mestská polícia plný trezor. Niekedy sa však nájdú i také kuriozity, ktoré sa do nej nezmestia. Najkurióznejšia vec bola invalidný vozík. Pomerne zaujímavým nálezom je aj nedávno zabudnutý detský bicykel na dopravnom ihrisku, ktorý stále hľadá svojho majiteľa. Z dôvodu identifikácie vlastníctva zobrazujeme iba jeho malú časť. A majú možnosť si ho prevziať u nás na mestskej polícii. Potenciálny vlastník musí preukázať, že to je jeho. To znamená nejaké tie marganty, farby, také tie špeciálne znamenia na tom bicykli, podľa čoho sa dá identifikovať. Sledujeme tým to, aby sme vec odovzdali tomu, kto aspoň takým spôsobom preukáže vlastníctvo tejto veci.